Priestor pred kultúrnym domom ožil nielen množstvom stánkov ponúkajúcimi všakovaké dobroty, ale aj obyvateľmi záhorskej obce Závod nasávajúcimi predvianočnú atmosféru. Ponúkame cigánske pečenky, varené vínko a ďalšie občerstvenie ešte. Je tu taká veľká fronta, na čo tu čakáte? Na pečenky. Majú bravčové, velice dobré, že? Ovarová polievočka je zadarmo. Čo vás priviedlo sem? No dobre, udené meso a určite klobása, nie losos. Okrem klobásky nesmie chýbať ani kapor. Skorej by chceli bez kosti, ale ide. Záujem bol aj o knihu obyvateľky obce pani Kvapilovej. Páči sa ti tá knižka, o čom to je? O dedine Závod. Tak okrem tradičných vianočných trhov, kde sa prezentujú organizácie, aby si niečo zarobili. No my ponúkame detské výrobky, takisto aj výrobky na spanie učiteliek a takisto sme napiekli koláčky. Všetok príjem ide na pre deti. Ten vlastne využijeme buď na nejaký koncert, alebo deťom sa kúpia ešte nejaké nové hračky do škôlky. Bude vystúpenie folklórneho súboru a plus ešte tanečný krúžok bude mať svoje vystúpenie, malé deti. To tanečný krúžok Závod, malá skupina a veľká skupina. Malé detičky sú od 4 do 6 rokov, volajú sa Bambulky. Majú také kolo básňové a potom taký pekný vianočný tanček. Veľká skupina od 7 do 15 rokov, volajú sa Tancujúce anjeli. Budú mať vlastne takú modernú hudbu, na ktorú veľmi pekne budú tancovať, lebo si tam vložili sami svoje také tanečné kroky. Ústa mám odmedu, chcem ti spievať koledu. Keď som išiel od Magdule, stúpal som jej na smiehle. Búchali, člapkali, sivé očka plakali. Teplo svojho srdiečka zohrejú a Ježiška. Keď zima, jedna vločka, druhá vločka, keď tá zima žmúri očka. Sanky si ich hneď osedláme a letíme k starej mame. Všetky deti boli obdarované malými darčekmi a sladkosťami. Čo si to pekného dostala? Denník. Farbičky. Číslo 56. Užite si! Užite si! Na budúcich tanečníkov, členov tanečného krúžku Závod, nezabudol ani obecný úrad. Tak, ďakujem vám. Prajeme vám šťastné a veselé Vianoce. Prečo sa oslaví Nového roku konajú až prakticky nasledujúci deň?
Ak je to možnosť, aby ľudia na Silvestra trávili čas spolu s rodinami, vrátane detí. A takto na Nový rok sme sa spoločne stretli, pomohli celá obec a spoločne strávili tento čas a privítali Nový rok. Popriek všetko dobré a takýmto spôsobom podporili súdržnosť a komunitu, ktorú tvorí v podstate obec ako takú. Každý chce byť určite so svojou rodinou, niektorí sú preč na lyžovačkách a tak a toho prvého od tej 17. je to dobré. Tady je spústa národa, je to dobré, že pán starosta pre túto obec, ako aj loni toto urobil, tady sa stretne skoro celá dedina a hlavne tí deti majú z toho radosť. Ja vám prajem, aby vaše predsavzatia, ktoré ste si dali, boli splnené. Aby aj naše Slovensko, ktoré dnes slávi svoje 22. narodeniny, bolo tým najlepším domovom pre nás a naše deti. Celému obyvateľstvu Slovenskej republiky hodne zdravíčka a šťastí teda v tomto novom roku. Mne sa páčil ohňostroj najviac. No, pekné to bolo. Čo sa ti najviac páčilo? Ty farby. Najlepšie ohňostroj. Vidím, že niečo držíte v ruke. Čo to je? No, punč. Klasický punč. Trocha na zohriate, aj keď už teplota teraz nie je nejaká nízka, ale je celkom príjemné počasie, takže si to tu užívame. Čo by ste zaželali obyvateľom nielen obce Závod, ale i Slovenska? Ja bych všetkým ľuďom, nielen na Slovensku, ale na celom svete, prijala, aby mohli žiť v pokoji, v miery, aby k sebe prejavovali úctu, pochopenie, lásku a nádej v krajšiu budúcnosť. Hlavne skutočne prajem tú súdržnosť, lebo ukazuje sa v týchto časoch, že to najcennejšie, čo máme, to je práve naša rodina, naši blízky. Nie majetok, nie bohatstvo, ale práve tie najbližšie, na ktorých sa môžeme oprieť. Takže určite lásku, súdržnosť a Božie požehnanie.